Každý, kto chce internetovú stránku, má možnosť mať aj vlastnú doménu. O podmienkach registrácie sa porozprávam so zástupcom spoločnosti SKNIC Patrikom Krauspem. Medzi doménou a internetovou stránkou je dosť zásadný rozdiel. Doména je textový reťazec, vlastne názov tej internetovej stránky. Textový reťazec, ktorý reprezentuje v internete tzv. IP adresu, to je adresa počítača. A práve preto, aby sme si nemuseli pamätať IP adresy, to sú dlhé siahodlhé čísla, bol vymyslený v internete tzv. Doménový systém. Internetová stránka naproti tomu je miesto, taký nejaký diskový priestor, kde sa ukladajú dokumenty a tieto dokumenty potom slúžia na prezeranie pre návštevníkov internetu a vašej webovej stránky. Ak si človek chce zabezpečiť svoju vlastnú webovú stránku, musí si predovšetkým nájsť tzv. Providera, to znamená poskytovateľa internetových služieb. Providerov je na Slovensku niekoľko desiatok, od tých najväčších až po malých, miestnych. Provider vám zabezpečí to, že vám vyčlení na disku priestor, kde si môžete ukladať svoje súbory, svoje fotky, vytvorí vám e-mailové adresy a všetky ostatné veci, ktoré s tým súvisia. Čo sa týka ceny za takto poskytované služby, pohybuje sa to od 20 až do 200 korún mesačne, plus je potrebné rátať cenu za internetovú doménu, ktorá je okolo 400 korún ročne. Čo sa týka úspešnosti stránky, je úplne na vás, čo si na tú stránku dáte. Samozrejme, ten obsah nesmie porušovať zákon, nesmie porušovať autorské práva, na čo si treba dávať veľký pozor. Veľmi úspešné sú portály, sú blogy, sú stránky s fotkami. Takisto treba na to dávať pozor, že existujú autorské práva, ktoré tým, že zverejníte fotku, ktorú vlastní niekto iný, môžete sa dostať do problémov so zákonom. Svetový internet v rámci doménového sveta sa môže rozdeliť na tzv. Všeobecné domény alebo generické domény a domény pridelené štátom. To znamená, generická doména je napríklad doména .com, .net, .org a podobne, vytvorená pre celý svet. A štátna doména, ktorá je vytvorená špeciálne pre obyvateľov a firmy z daného štátu, napríklad doména SK, prípadne doména CZ pre Českú republiku, alebo doména EU pre Európsku úniu. Každá takáto doména, či už štátna alebo generická, má svojho správcu, ktorý sa stará o to, aby domény boli riadne registrované, aby nevznikali podvody a aby sa nestalo, že na jednej doméne existuje viac webových stránok a podobne. Portál plný praktických rád, tipov a trikov nielen pre domácnosť, ale aj rád vhodných pre inšpiráciu na vyplnenie vášho voľného času. Nachádza sa na adrese www.dobrarada.sk. Jednotlivé rady sú prehľadne rozdelené do kategórií. A
Viete si predstaviť operačný systém vo webovom prehliadači? Takúto možnosť vám vďaka novým technológiám ponúka internetová stránka www.ajaxwindows.com. Ajax Windows je virtuálny operačný systém, ktorý vám ponúka možnosť editovať a zdieľať vaše dokumenty, videá či hudbu a na to všetko vám stačí webový prehliadač. Môžete si ho prispôsobiť podľa vašej chuti. Môžete si zmeniť pozadie plochy, ikonky na ploche, doinštalovací software a mnoho iného. Hoci je celá táto služba v angličtine, nemali by s ňou mať problémy ani tí menej skúsení. Nie je na škodu poznať akronymy, ktoré využíva čoraz viac ľudí na celom svete. Aj ty môžeš patriť medzi nich a nebyť pozadu, preto ich zaraď do svojich správ a e-mailov. Do reklamy sa nedostane iba baba prerobená na krásavicu, ale aj krásavec prerobený. No veď sa pozrite sami. Lúčim a teším sa na teba opäť o týždeň. Nezabudni točiť, strihať a nám posielať linky na adresu andrea@cookie.sk.